Já vás tu vítám u dalšího videa z našej série Pokémon Platinum. A naposledy jsme skončili tým, že jsme sa trošku pripravovali na ďalší odznak. Dneska sa do toho pustíme, ja vám ukážem pár zmien, ktoré som urobil v screen, a to je, že som levelil dosť. Takže Torterra je na 40, Vaporeon na 40, Gebite, konečne som to povedal, dúfam správne pre určitého fanúšika, ktorý mi závidel mojho Gabitého. Luxray na 40, Lopunny sa nezmenil, sa mi zdá. No a Staraview som bohužiaľ nechal na 33, aby ste mali vlastne živú evolúciu, čo bude na 34, inak by som ho dal tiež na 40. Myslím si, že nám to dosť pomôže, pretože už po tomto odznaku budú mať skoro všetci a tak cca 40 levely. Takže vstúpime na štadión. A tento štadión bude dosť zaujímavý. A dosť špatné, dosť vlastne špatný môj Pokémon na prvom mieste, pretože na tento štadión sa vôbec nehodí, ale ja chcem dať ten posledný level pre neho. Pretože tu sú vlastne styl Pokémoni, čiže ocelový. No a na nich je len oheň, takže som lutoval trošku, že sme nechytili toho ohnivého, jak sa volá. Ale myslím si, že Vaporeon by to mal tiež zriešiť, plus máme dosť zemných útokov, takže malo by to nejako fungovať. Dobre, tu sú nejaké pluska, ktorým fakt neviem, kde nás to bude teleportovať. Takže dúfam, že tu nebudeme moc strácať čas, aby sme stihli prejsť ešte aj tú jaskyňu. Takže koľko nám tu ešte chýba? Teraz budeme musieť dať ale niekoho iného. Dáme Torterru. Ha, doesn't affect. Inak našiel som vlastne tí, ktorí to hrajú možno zároveň so mnou, tak dole v meste je ten move Deleter, ktorý vlastne vám zmaže aj tie HM útoky. Ja som si ich nechal hneď zmazať. Takže preto tu mám len dva útoky, aby ste neboli prekvapení. Pretože na 39-ke sa mi učil vlastne útok. A nemal som ho ako naučiť, tak som sa fakt nasral a vygooglil som si, kde sa vlastne nachádza ten... Ježiši Kriste, kde sa nachádza ten move Deleter. Takže ďalšie útoky sa už bude učiť, ale on sa učí ďalší travový útok až na nejaké 58 alebo kedy, takže to je celkom dosť brutál. Ale aby sme mali voľné miesto, pretože ten Razorleaf, čo má, není vôbec dobrý. Takže ďalší doesn't affect. Sorry kam. Sorry Magnemar, vôbec sa na mňa nehnevaj, že som takáto svinia, ale... Ja proste chcem tú evolúciu. Ešte nie. Tak až teraz, okej. Ešte to treba. Inak to expenie vôbec nepodcenujte, pretože vám to fakt dosť pomôže. Keby ste to mali hrať vlastne s tým, čo získate len s trénerov, tak, alebo so štadionov, tak by ste boli momentálne tak 33 a to je fakt dosť málo. Tak máme 34 a bude evolúcia 90 HP a 66 a tak 68 speed, tak som zvedavý, koľko statov bude mať ten posledný Vivin. Čiže budeme mať Staraptora, nádhera. Keby som si mal tie Earthquakey trošku šetriť. Tak ukáž sa. Je to tu Staravia is evolving. Jupi, máme nejakého kohúta, alebo čo to je. Podobá sa to tak nejak. Staraptor. Close combat, on má bojový útok, ten vták. Wow, 120 damage. A 100% šanca na trafenie, tak ako to je fakt dosť brutál. Ja dám preč ten Aerial Ace asi. Pretože Fly, Quick Attack sa niekedy hodí. A Roost, vlastne na doplnenie hapka sa nám tiež hodí. Tak ako tu som fakt prekvapený, že vie bojový útok, tak toho môžeme ako nechať na tom prvom mieste. Dobre, tak to bola ale nejaká volavka pre jedného trénera, takže môžeme sa vrátiť naspäť. My sa musíme dostať k tomu červenému. Tu tiež nič není, super. Takže tu budú asi nejaké dve možnosti. To nás dá kde? Sem dole. Počkaj, to je ďalší šulinko. S tým sme už bojovali, takže my musíme ísť sem. Tak to je super, že nám to tak nejak priamo ukazuje, kde máme ísť. Tak. Myslím si, že ten štadión by sme mali v pohode prejsť. Nemal by byť s tým nejaký väčší problém. Sizor. To Pokémon tak zbožňuje, on je strašne silný. Nie som si týmto moc istý. OK, Pursuit, nie som zaš taký nejaký silný útok, pokiaľ nedáš Swords Dance. Netrafil si sa, ty vole, prečo? To mi nemôžeš robiť toto. Myslíte, to by ho malo vlastne zabiť. S týmto som chcel vlastne nejako sundať aj ten odznak toho hlavného kápa. Ty vole, teraz čo ako? Jaj.
to, celkom je to tak, celkom to splývalo, vidíte? Ja, že kam mám ísť, ty vole, aj teraz. Nevadí. To by nás malo niekde šupnúť, teraz doľava alebo doprava. Máme doľava, alebo som lavák. Lavé hovado. Teraz pôjdeme sem. Myslím si, že by sme mali byť pôjde. Kúpil som aj nejaké poťaky, oživovačky, aby sme mohli prejsť cestu jaskyň. Kúpil som nejaké reply. Si myslím, že ten bojový útok by mal byť na neho super efekt, ale vôbec som si nikdy myslel, ale skúsime to. Jep. Ono nám to vlastne zniží všetky defenzy, čož je škoda, ale tak pokiaľ ste rýchli a pokiaľ toho Pokémona zabijete na jednu ranu, tak ako s tým není vôbec žiadny problém, vidíte. Nám to síce zniží staty, ale ak ho zabijete na jednu ranu a pôjdete ako prvý, tak je to bezproblémové. Tu je ďalší nejaký šulinko. Tak Staraptor aspoň dostane nejaké levely za odmenu, za evolúciu. Steelix, ten by mal tiež padnúť na jeden close combat. To je vlastne výhoda, pretože on má... Staraptor, keď príde do boja, tak znižuje automatický útok. Sme moc neubrali, toto bude teraz boleť. To je trošku škody. No, myslím si, že... Jej. Teraz sa nám ten Quick Attack hodí napríklad. Teraz sa nám napríklad hodí ten Quick Attack. Ešte kritik. Možno by sme ho nezabili bez kritiku. Super, 35-ka. Koľko mám vlastne tie staty? Dal nejakých 10 do hápka. A skoro... Počkaj, má 60 niečo atak, nie? A 68 speed, ty vole, to celkom dosť dal do útoku. Takže je rapidne silnejší. To je nice. Ďalší Steelix. To sme mohli už asi svičnúť. Ups! To som vôbec nechcel. Iron Tail. Auč. Tak to už bolelo, nevadí, oživíme si ho. A skúsime vyskúšať, či by sme zabili ho jedným Earthquakeom. Pretože ten hlavný tréner má prvého Steelixa, nezabijeme ho jedným Earthquakeom, to je škoda, celkom dosť. A Razor Leaf, koľko uberá? Uberá dosť, ale není to super efekt, pozor. Pretože to Steelix, na Onyxa by to bol super efekt, napríklad. Takže tu by už to niekde mohlo byť aj, či? Ten červený, ešte nie, ešte tu bude jedna šulinka. Som si celkom pomínal tie hlavné útoky, ktoré potrebujem. Inak pre tých, čo sa pýtajú, prečo mám tak super náladu výnimočne, tak je to z toho dôvodu, že som pred chvíľkou vlastne točil šejka, sundávanie stínového podzemka. Fakt ako podarené video, fakt som si ho užil neskutočne. Takže určite sa naň mrknite, ak ste náhodou nepozerali. Bronzor je celkom problém, dúfam, že ho nebude mať ten hlavný tréner. A mali by sme byť v pohode. Rozdelili sme si nejaké trapné expy. Koľko ich máš? Troch? Ty brďo. A do polky to je celkom fajn. Moc nám neuberá. Veľmi dobré, že som sa vylevlil, pretože by sme mali mať menší level ako majú oni. Títo random nejaký pred bossom trenery, tak by sme mali fakt problémy. Takže... To nepodceňujte a radšej strávte hodinu v tráve a to tam nejako expite. Ja som to za nejakú hodinu dal kopec levelov. Dobre, tu už je ten červený, tak to by nás malo dať rovno pred bossa. Už je tu šulín, tak poď. Trebujeme si ale najskôr tak nejaké super poťaky nahádžeme. Pretože sme celkom dosť KO. Nechcel som kúpovať hyperpoťaky, pretože sú dosť drahé. Ja som potreboval minúť všetky prachy, tak nejako... Zaujímavo. Dáme Max Ether a doplním si tuto ten Earthquake. Aby sme mali vlastne naplno. No a neviem, Staraptor asi nebude dobrý nápad na prvom mieste, ale tak môžeme to skúsiť, možno niečo uberie aspoň. Tak poď Byron. Neznáme bolest. Jaký máš, ako máš ty lopatu, ty vole, čo to bolo. Magneton. OK. Čakal som, že bude prvý Steelix. To je škoda, tak ale aspoň sme rašli toto. Hyperpoťak. A jo, to som vôbec nečakal. Dáme Torteru. On si bude asi teraz healovať. 100% si bude healovať, to sa dalo čakať. A to toho už KO. OK. 41, super, gratulka. A
A teraz Steelix, nechám ho ešte, nebudem si míňať toho dráčka, keď to Torterovi ide. To by sme mu nemohli urobiť, proste by sme ho... odvolali zo súboja. No a on má tohto prehistorického Pokémona. To je prehistorický Pokémon, ktorého získate len z fosílie, sa mi zdá. Takže toto by toho musí zabiť, si myslím. Poď, K.O. Tak ako, celkom easy vďaka tomu, že som si to vylevlil. Keby sme na neho išli s 35-kami, tak by sme mali neskutočný problém. Mali sme dokonca aj 28-ku level a 32 sa mi zdá. Teraz sme majú všetci až 40-ky, takže to je veľký rozdiel. Čo sme dostali, jasno. To není bohviaký útok pre nás, pretože nemáme žiadného styl Pokémona, čiže od celového. Dobre, super. Tak dali sme ďalší odznak, my sa naň mrkneme. Ukáž ho. Mrkneme sa na to, ako vyzerá, no krásny si, no fešák. Dobre, tak už nám chýbajú len dva odznaky, aby sme mohli ísť do Pokémonovej ligy. Tak to je super. Tak nejako sa tu prehopneme von, to by mala byť nejaká najrychlejšia cesta von, si myslím, jasné. Toto by nás malo hodiť úplne dole. Aha, sme vonku. Super. No a už nás tu čaká rival, dúfam, že nebude ešte zase bojovať. Keď mi by to vôbec nevadilo, pretože by si dostal Chouda. Máme ísť niekde, za ním. Tu je, čo chceš. Asi musíme ísť za ním. Niečo tu budeme musieť asi riešiť, v nejakej knižnici alebo kde sme to išli. Boj vie, čo tu bude. No kde si až hore? Kriste páne, tu je. Over here, this way, tak poď. Jasne, tam je vlastne Rovan. Ten náš profesor, teda myslím, že je to Rovan. A plus tá cica. Rovan, okej. Som myslel, že som si o tých profesorov je strašne veľa. Tých začiatočných. Ja budem tak trošku študovať, čo máme vlastne robiť. Teda mne vlastne stačí, že kam máme ísť. To mi fakt stačí. Zaujímavé, čo o Pokédexy. Okej, okej, takže to nič. Dám, you go to lake. To nehovorí nám, to má ísť ona. You know, thanks for giving us our Pokémon back on route. Takže to nič, tam nemáme isto, on za niečo nám ďakoval. And that leaves Devonko with Lake Valor. Čo si vybuchlo, ty vole? To bola ako ukážka telky asi. Tam asi vlastne vybuchla tá bomba, ktorú tam odvliekol ten, oný, Team Galacticos, čo nám ušiel. Takže my budeme musieť ísť tam. Ale. S rozdielom, že my tam nepôjdeme. Tam určite nepôjdeme ešte, pretože to je asi niečo ako pokračovanie vlastne toho príbehu. Ale písali ste mi, že mám ísť do tej jaskyne, ktorej som vlastne nebol. Teda boli sme tam len kúsok. Takže ak tam budeme môcť ísť, tak tam s radosťou pôjdem. Ale ak nie, tak tam teda nepôjdeme a pôjdeme na ten quest sa mrknúť, ale myslím si, že by tam mohlo ešte sme ísť. Tam budú určite nejaké itemy, ktoré sa nám budú hodiť. Plus nejaké TMK, nejaké útoky, čo môžeme naučiť. Takže my máme ísť, oni nám hovoria, že máme ísť tam na ten Lake Valor, ale ja sa chcem ešte mrknúť, či by nás Henteny odviezol na ten Iron Island, sa mi zdá, alebo ak sa to volal. Takže skúsime sa najskôr tam dostať. A ak nie, tak budeme musieť ísť tam, no bohužiaľ. A myslím si, že tam tá loď by ešte mala byť úplne v pohode. Dáme si bike, zásoby mám, Staraptor na prvom mieste, čo viac si želať. Okej, ešte tu je, super. Som myslel, že niekedy, keď vlastne dostanete quest, tak niektoré veci už nemôžete robiť. Alebo nie vtedy, keď vlastne dokiaľ nespravíte ten quest. No, Biturbo, až za tým mostom.
Zdvíhacím či padacím, či čo to je. Super, takže môžeme ísť tam. Preskúvame tú jaskyňu, čo tam bude. Dneska bude asi trošku dlhší diel, pretože som vám odobral včerajší diel. Bohužiaľ, pretože som šulina zaspal som. Si dám tie reply. Kde sú? Kúpoval som ich, ty vole, oni budú až tu. Tu ich je. 47 som ich nakúpil, takže teraz by nás nemal napadnúť Pokémon. Takže mali by sme easy ísť. Easy ísť. Demon, easy ísť. Ale trenery bohužiaľ nás napadnú, ale takto random súboje by sme nemali mať. No poď bojovať. Čo keď inak nedáš, tak čo už s tebou. Raichu. Wow. Myslíš, že si ťa bojím? Jeden kolo z kombada a úplne si mimo. Nevieš, ktorá bije. Buď hodný. Kapa. Ach jo. Sa strašne teším, keď sa nám vyvinie tento drak. A toto máš za to. Najväčší super efekt na Raichua. Ty ešte si musíš buchnúť tým kvíľa takom. Už sa fakt teším, keď sa nám vyvinie ten Gebite. Fakt sa na to teším. To je jeden z najsilnejších dračích Pokémonov. Ja, bolo by to diskutabilné, či by som chcel mať Garchompa. To je vlastne tretí vývin Gebite alebo Dragonite. Bolo by to fakt diskutabilné, ktorého z nich by som chcel. Ale Dragonite je asi krajší, keby sme to mali brať už z tejto pozície. Tu by sme sa mali niekadiaľ dostať, ale neviem kadiaľ vôbec. Sú nejaké kamienky, ale... Hen tam, na tú stranu, dá sa tam niekadiaľ ísť. Máme repel, takže sme v pohode. Kde sú? Tu sú ešte 46. Celkom málo to trvá, no ale tak čo už. Dostali sme sa tam takto, ok. Escape rope, tak to sa nám hodí, keď sa budeme chcieť dostať z tej jaskyne. No, tak prejdeme si tam, kadiaľ sa tam išlo, tadiaľ to. No, z druhej strany, šajze. Nejaký vozík, či výťah, vozík. Tak, dajdeme zase do lava, pretože sme laváci. No a tu je nejaká cica. Bude nejaký quest bočný. To sa rozhodla ísť s nami, no tak poď. Jako, no nemôžem dať bike teraz kvôli tebe, no to si robíš srandu. Repel off, tak zapneme repel. Stejne tu nenapadá nič zaujímavé. Pre nás. Takže tu budú nejaký random hikery. Dvojitý súboj, takže sa aspoň uvidíme, čo má ona za Pokémona. 5 Pokémonov majú, ty vole. Všetko kamenný, nechcel by som. Lucario. Jej, Lucario by som aj ja bral. To je žán. A vieš, že človeče, som si není istý, či nám ho nedá? Asi nie, to bolo Vixku. Vixku sme dostali, Lucario. Lucario je strašne silný, strašne mega silný. Thunder Wave. To si robíš prdol, kamenný má Thunder Wave. No okej, okay. Nebudem ti to brať. No jo, nebudem sa trafiť, pretože som paralizovaný. Tak ako dík. Dneska to asi zase natiahneme na nejaké 40 minútové video, zatiaľ ideme 20 minút, takže sme v pohode. Ten close combat, jo. To je strach pre týchto kamenných Pokémonov proste. Má force palm. Ty vlastne čudujem, že ich nedáva na jednu ranu, pretože Lucario má určite viac ataku ako ja. To je fakt zvláštne, že ich nedáva na jednu ranu. Stali sme 36, to je super. Potrebujeme ho vyleveliť aspoň na 40. Steelix. OK. OK, OK, OK. Tak ja použijem ten posledný útok, čo mi ostal. To by ho malo zabiť akurát, ak sa trafíme. Čož som si neistý, trafili sme sa, takže Lucario ho dorazí na ďalšiu ranu, takže ja si dám Roost. Po si doplním HP, keby náhodou. A sme v pohode. 1400 expo, to je dosť, ty brio. OK. Čiže prejdeme tady, ale toto tu je nejaký pokebalíček, zoberieme ho, poď sa Lukáš. Dust Ball, OK. Myslím si, že by tu mali byť nejaké zaujímavé itemy pre nás. Tu bol nejaký, ja pre neho. Rýchlo zbehnem, teda nezbehnem. A možno tady auto. Tu je ďalší. Magnet. Magnet je fajn. Zvyšuje. To si hneď môžeme dať. Magnet je hodne dobrý tam. Ten vlastne zvyšuje útoky elektrické.
Že to si dáme na Luxraya. To je fajn. No a teraz budeme muset jít asi nějak... Tady auto. Další dvojitý útok. Vlavo si zaberu pokebalík. Takže máme to celkom pekne rozbehnuté. V ďalšom dieli vlastne pôjdeme vyriešiť tú záhadu, čo sa stala pri tom jazere. Tam budú asi nejaké fajty s Team Galacticos. Dobre, na dvoch. Ona nás vlastne healuje, tak díky. Teda, nie že nás len healuje, ale vlastne aj útoky nám doplňa, takže to je super. Takže vôbec sa nemusíme nad ničím zdržovať. To tak vždycky býva, keď sa niekto rozhodne ísť s vami na chvíľku, tak vlastne môžete byť v pohode, pretože po každom súboji by ste mali byť čerstvo uhilovaní. Lucario tú ruku, ty vole, tomu sa nevyjadrujem radšej. Metal Clown, tak to si tomu moc nedal, bráško. What? Taký hento macho pík ťa takto sundal. Si robíš srandu, tak počkaj, ja si vyletím, ale... On dal Quick Up tak pre istotu, aby náhodou ho niekto nesiemu. Level 37, nice. Chudák. Rip Lucario, máš ešte niekoho? Či to prenecháš všetko už na mňa, ty vole? Už nemá nikoho. To máš iba Lucario, tak to si na tom není moc dobré. To by si ďaleko nepochodila, teda slečna, s jedným Pokémonom. To je dosť smutné. Viem, že niekde v takejto jaskyni a v nejakej hre dávajú niekoho. Takže nie som si tým moc istý. Tu vlastne není nič. Buď to dávajú nejakého Pokémona, alebo vajce, alebo niečo z toho. Zapneme Max Rappel, keď už sme tu na nich ukázaní. Ale v tejto jaskyni možno dávajú... Tyrogyu. Dúfam, že som to dobre vyslovil. Možno áno, možno nie. A to je vlastne dosť vzácny Pokémon, pretože z neho sa vyvíjajú traja. Hitmonlee, Hitmonchan a Hitmontop. Ale nie som si istý, či je to v tejto hre. Zrovna. Dobre, sem nemám ísť. Dúfam, že tu nebudem nejako blúdiť. Ale oni sa vyvíjajú podľa statov, aké majú. To nejako seka, neviem prečo. Tu nejaký pokebalík. Sa mi asi dosť zahrieva počítač. Ono to vždycky po tej 20. minúte začne celkom dosť už bubnúť. Ale nesom si istý, či to je tu. A ak je to tu, tak máme smolu, pretože mám plnú partu a sene by sme ho nedostali. Ale ja to z toho vyčítam. Jak nám bude chcieť niečo dať, tak ja to offscreen zoberem. Teda vyprázdnim partu. Lopuch. No má lopucha. Ešte ale lopuch. Vieš, čo by som nechcel? Dostať jeden close combat. To by som fakt nechcel. To je jediná slabina lopucha, by the way. Že je strašne slabý. Voči útokom bojových Pokémonov. Dáme si fly, dáme to na Kirkliu. Čiže, jak sa to volá, Kirlia. Pardon. Tieto útoky sú veľmi dobré, ten Calm Mind, pretože to zvyšuje obidvom Pokémonom v parte obranu. Špeciálnu momentálne. Ja som mal výsku takého Pokémona, volal sa, že Klefky. To je ale z tej generácie novšej, takže tu nebude. A to bol môj humusový Pokémon, ktorý vlastne vedel len pár útokov. No teda pár, mohol mať len 4 samozrejme, ale mal len jeden, čo uberá. A ďalší bol... Thunder Wave, aby som mohol protivníka sparalizovať. A ďalší bol, že vedel tento Cold Mind, či jak sa to volalo. A ďalší bol, že Reflect. Takže, on to bol vlastne tank. Čiže bol zameraný viac menej na to, aby uniesol strašne veľa útokov, hej. No a môj súboj začínal tak, moment. Ja som len tu najskôr. Mám ten Lava Cookie, už ma sere ten Lava Cookie. Stejne mám len jedného. No, môj súboj vlastne, ja som ho využíval na tých online battloch, keď som bojoval proti niekomu zo sveta. Tak to random. No a ten súboj vlastne začínal následne, že... Som... ten Pokémon hlavne takú výhodu, že mal takú abilitu, že vždy išiel hociakým útokom prvý. To bola jeho výnimočnosť. No a ja som vlastne začínal, keď som ho... Vlastne som hrával tie dvojité súboje, ako sme mali teraz. Tylo, demon dáva story, pozor. No a... Tým pádom ja som mal vždycky na prvom mieste toho Klefkyho.
A ako náhle začal súboj, tak som dal ten reflekt, čiže nám to obom zvýšilo útok, o neviem koľko to zvyšuje, nie útok, obranu, na nejakých 5-6 kôl. Následne som dal ten Calm Mint, či čo to bolo, to nám zvýšilo špeciálny defense, takže sme mali nadupaný aj defense, aj špeciálny defense po dobu nejakých 5 kôl, takže sme boli viac menej nezničiteľní. A ešte keď som ich vlastne paralizoval následne, tak ako to už bol fakt brutál. Tak to bola moja story, môžete sa zasmiať a ďalšiu čakajte zase niekedy o rok, alebo... Aj bože, toto bola so much failfish story, demon. Ale tak čo už, keď ma to tak napadlo teraz. To je škoda toho, no, že nemôžem vlastne tie novšie hry vám ukázať, pretože tam to vlastne ide online robiť také veci. Strašne veľa možností, nie ako tu proste v týchto starších. Takže Hondur to bol, čo sme mali si chytiť. Ty bol skáčem už zase z ten do ten. Takže tam ide strašne veľa vecí fakt spraviť. Nie ako tu, vlastne si dohráte si príbeh a môžete sa škrábať na zadku. A môžete ísť hrať ďalšiu proste. No a tam v tých novších už X-ko, alebo Omega Ruby, alebo Alpha Sapphire, tak tam už toho ide fakt strašne veľa robiť. A hlavne tá najzákladnejšia vec, že môžete loviť tých farebných Pokémonov takými metodami, ktoré fakt zaberajú strašne málo času. Nie ako túto. Tuto by sme chytali jedného, tak nedovolím si ani povedať koľko. Môže to byť aj 9000 pokusov, čož zabere tak 2 týždne asi. No a v X-ku napríklad chytiť farebného trvá tak 20 minút. Ak sa vám nezadarí, tak 2 hodiny. Možno maximálne 5 hodín. Takže ako to je fakt veľký rozdiel, tu sa to proste nevyplatí chytať. No a taktiež... Jo, dáva nám niekoho, ja som to vedel, ty vole, že nám niekoho dáva. Pokémonové vajce. Nemám dnes to vajce. Ja fakt netuším, ale to sa z neho vyvinie, ale asi to Gepi, ako vždycky klasika. Ale možno nie, ale asi áno, asi sa z neho to Gepi vyvíja, okej, takže budeme mať vajíčko. Čaká, to Gepi ho už máme vlastne, takže z neho sa vyvinie niečo úplne iné. Ale netuším ani bohovi čo. Takže ja to offscreen zoberem. Prejdeme si sem, ešte si zoberem tamten pokebalík. Tam je ešte nejaká džúrka hore, ak som si všimol. Použijeme ten druhý Max Repel. Môžeme bike? Konečne môžeme bicycle. Shiny Stone! Takže to bude niekto zase vyvíja Shiny Stone, si myslím. To je super. Čo tu je? Tu je nejaký ďalší pokebal. Metalko a dokonca, tak keby sme mali Onyxa a mali by sme si ho s kým tradenúť, tak by sme mali Steelixa. A to je Metalquad. Alebo zvyšuje vlastne tie útoky. Ocelové. Tak my sa preplavíme tam. Alebo že by som... Ja ešte s vami zbehnem pre to vajce asi surovo. Ideme pol hodinku. Celkom som rozkecaný, v pohode. A nechcel by som začínať ten príbeh, pretože ten by bol fakt dlhý a chcel by som to mať v ďalšom dieli. No a ja som sa vlastne uliečovať nemusel, pretože ona ma vlastne uliečila. No, ďalšia vec je, že my budeme musieť niekoho na chvíľku vyhodiť z party, aby sa nám vyvinulo to vajíčko. Takže ja si depozitnem Lopucha, pretože je na najvyššej úrovni. Zbehneme si pre to vajce. Takže v ďalšom dieli sa nám asi vyvinie. No poď. A tým vlastne, že ja budem mať vajce, tak ja nebudem môcť nič robiť, sakra. Sice som ani nemal v pláne leveliť, pretože sme na tom teraz fakt dosť dobré. A neviem, kedy bude ďalší štadión. Takže ja sa vlastne nemôžem hýbať, pretože to vajce sa vybíja tým, že ja chodím a robím nejaké kroky. Takže aspoň do ďalšieho videa nebudem musieť nič robiť, okej? Tak ja si zbehnem fakt pre to vajce s vami ešte. Nahodím si ten repel. Chce sa mi ešte končiť. Dneska to ide celkom fajn. S tými videami to asi bude tým, že je momentálne po 4 ráno. Ja som proste celý deň spal, preto neboli videá. Ešte raz sorry za to. Bol som fakt unavený už. Kde je? Tu je ten super repel.
Paráda, ešte keby náhodou sme tam niečo zabudli. V tej jaskyni, ale nemyslím si, myslím, že sme zobrali všetko plne poctivo na pánku. Tesne vedlo, zase som išiel do toho špatného smeru, sakra. Poď. Ale fakt si nespomínam, čo sa z toho vajca. My sme nešli sem ešte, ale. Aha. My sme ešte neboli tu, šuhajko. Sme ešte tu vpravo neboli. Žárovečka. Tak poď, ty mamut, tu sa ešte bude fajtiť. Není problém. Dúfam, že tu nebolo niečo dôležité. Ja som fakt zabudol, že sme na túto pravú stranu mali ísť, ty bro. Staraptor už bude 40, tak super. Tak to je super, že už je zarovno ostatnými. Je to vždycky dobré mať 5 na takej istej úrovni a jednoho tak o 5 levelov by sa patrilo, aby bol proste silnejší, aby ste mali nejakú istotku jednu. Ale keď to držíte tak, tie 2-3 levely, tak je to fajn. Tak Staraptora máme, ale už mám celkom tohto oného dosť, tak ja si dám na prvé miesto Torteru. Pretože je to náš toto. Prvý Pokémon, ktorého sme dostali. Tu vlastne nebude asi nič, možno nejaký item. Nie. Som je chcel. A stejne, keď si pozriete tie hápka, tak najviac hápok má Vaporeon na to 166. Už dostával 5 za level, keď som ho takto pomimo levelil. Není tu nejaký item skrytý, není. Ešte tu bude niečo. Si to najskôr zoberem. Iron Tail, takto sa vyplatilo isté, celkom slušný útok. Porazíme ešte tohto Šulinka. Tak. Tak nakoniec nám to vyšlo asi na tých 40 minút, možno ešte aj dlhšie, pretože... Ešte boh vie koľko sa budeme trepať na tejto pravej strane. Tá animácia toho Earthquakeu je super, krásne zemetrasenie. Tak, Torteru aspoň na takú 45-ku, keby som ho mal, tak to by som bol ako fakt spokojný. Vôbec ako nelutujem, že som si vybral travového Pokémona. Nie často to robím. Ako prvého Pokémona. Tu musí byť nejaký tam schovaný. Takže prečo by tu boli tie schody trapné? No, tak to je nejaký falošný. Nejaké falošné schody len. Nejaké. Vždycky si berem vodného, to je vždycky istota na prvý odznak. Prvé dva, tri odznaky je istota mať vodného. Ale teraz som si proste zobral trávového. Tam je ešte nejaký pokebalík, tak my sme ešte tu neboli. OK. Bude to dvojitý súboj, bude. Tak ešte sme dokonca zabudli na tento pokebal, pretože my sme to vlastne turovali stredom. Sa mi zdá tam s tou cicuškou, alebo... aký vysoké levely trošku už máte. Ale není problém. No, nemôžem použiť Earthquake. Môžem vlastne použiť Earthquake, pretože vtákovi to neuberá stejne. Sucker Punch. No nič moc kámo. Earthquake vlastne zabíja celoplošne. Na sere. Wow. Čiže keby som mal niekoho... Call Mind je ten útok. OK. Čiže keby si mal niekoho iného ako vtáka, tak by to ubralo aj jemu. Možno by ho to aj zabilo. Pretože strašne veľa Pokémonov je slabých voči tomu Earthquakeu. Ale na vtáku to proste nepôsobí, pretože nemôžete zemetrasovať vtáka. Je názov, zemetrasovať. Môže napadlo len démon na pol štvrtej ráno. Tu ale niečo musí byť, počkaj. Iron Plate. Alebo pre tých ťažkých angličtinárov Iron Plate, OK. Aby ste ma zase nezdrbovali, že to spíkujem jak úplný Somalčan. Tak, daj nám to vajce. A neser sa s tým. Čo, ja by som ho chcel vidieť už dneska, ale to by trvalo ešte nejakých 20 minút asi. Nie, už si už robím srandu. Už fakt konec, ideme von. Bez srandy. Dám si ešte aj super repel. Aby nás nič nenapadlo. Dobre, že som ich nakúpil, pretože nám to fakt ušetrí dosť času. Ideme nejakých 37 minút, skoro 40, už asi možno aj. Tak, máme vajíčko, nice. Chceme sa naň mrknúť. Klasické vajce proste.
Takže v dalším dieli sa nám asi vyvinie. Nesľubujem, neviem koľko krokov stihneme urobiť. Tak vrátime sa sem. Tak, ešte sa uliečím s vami. Aby ste nepovedali, že sa démon s vami neuliečil. Tak. Teraz nám tam blikajú len 5, pretože vajce nemá HP. Teda tam na tom grafe má ako vykreslené HP, ale chápete. Dobre, ja sa tu savenem. Takže to bude pre dnešný diel plne všetko. V ďalšom dieli pôjdeme vlastne k tomu jazeru, ako som už spomínal, tam vyriešiť, čo tam Team Galacticos robia. Zmetci, takže budeme strašne veľa mať asi súbojov vlastne. No savej sa ty vlastne, ako dlho savuješ. Či? OK, už som sa zlako, že sa to pokazilo, ty vole, že by som to musel znova natáčiť a znova hrať. To bol fakt prúser. Tak a neviem, čo sa tam ďalej bude diať, už sa fakt blížime strašne rýchlo k tej fázi, kde vlastne budeme chytať toho legendárneho Pokémona, ktorý je vlastne na obrázku tejto hry. Na to sa fakt strašne teším, tieto scény sú vždycky najlepšie spravené. Hlavne v tých 3D hrách, už tých lepších, to je fakt vyvrcholenie tejto hry. Takže na to sa fakt teším, už nám tam chýba len nejaké posledné kročky urobiť, asi to bude až po tých 8 odznakoch, ale som si tým moc istý. Takže ak vás série nadalej baví, určite nezabudnite tam nalúpať zase lajky, napísať nejaké komentičky. No a ja sa s vami lúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios.